Európska únia nám chce zakázať Ježiška. A aj keď ju mám rád a myslím si, že je pre nás prospešná, tak nápad vymeniť ho za Santa Clausa, len aby sme všetci mali toho istého, je naozaj idiotina. A to hlavne preto, že som si to teraz vymyslel. Európska únia by nám toto nikdy nespravila. Spravila nám to už ale raz naša vláda. Konkrétne tá komunistická, keď v 50. rokoch vymenila Ježiška za Deda Mráza. Ježíšek vyrostl, se staral, narostli mu vousy a stává se z neho Deda Mráz. Lebo mohla. Lebo mala absolútnu moc nad tým, čo sa môže a čo sa nemôže vysielať. A presne takú istú absolútnu moc chce mať teraz Ficová vláda na čele so Šimkovičovou. Aby ti mohla diktovať, čo v štátnej televízii uvidíš a čo nie. Takisto ako za totality.